Heroes of World War II je skvelá taktická stratégia z druhej svetovej vojny od ukrajinského štúdia Bestway. To bolo založené už v roku 1991, no špecializovalo sa na počítačový hardware a s vyvíjaním hier toho moc spoločné nemalo. Až v roku 1999 založilo hernú subdivíziu, ktorá začala vyvíjať svoj vlastný game engine a prvú hru. Hovko vyšlo v roku 2004 na prelome júna a júla v Amerike a o niekoľko dní aj v Európe a bola to ich prvotina. Ako vydavateľa mali Codemasters a Rusku 1C. Je to prvý diel zo série Man of War, ktorá vychádza dodnes. Tento rok by mala výjsť Man of War 2, no keďže je na Ukrajine vojna, tak ťažko povedať, či vôbec vyjde. Ich hry ma zaujali veľmi dobrým hodnotením a keďže boli na Steame v zľave, kúpil som si aj Faces of War, čo je druhá hra v poradí. No spočiatku som nevedel, že patrí do celej série a keď som odohral 2 hodiny, tak som zistil, že prvý diel sa volá úplne inak. Hovko ma prekvapilo veľmi dobrým engineom a fyzikou, deštrukciou prostredia, používaním rôznych vozidiel a priamym ovládaním jednotiek. Táto hra je veľmi náročná na ovládanie a počiatočné naučenie sa. Zo začiatku nebudete vedieť hru ovládať, no keď sa to naučíte, zažijete úžasný sandbox z druhej svetovej vojny. Takže odporúčam si prejsť na nastavenie kláves a odohrať tréning, kde zistíte, čo ako funguje. V hre sa dá robiť takmer čokoľvek a je len na vás, ako danú misiu odohráte. Väčšinou budete ovládať malú skupinu vojakov a nebudete mať žiadny tank ani vozidlo. V niektorých misiách budete začínať len s jedným vojakom a niekedy budete ovládať aj tank. Vozidlá môžete nepriateľom ukradnúť a privlastniť si ich. Nie je tu žiadne stavanie báze ani výroba jednotiek, preto strata každého vojaka či tanku bude bolieť. Jedna chyba môže znamenať koniec hry. Často si ju ukladáte, pretože si ju budete nahrávať a skúšať iný postup, či vám vyjde. Budete experimentovať. Hra je veľmi nepredvídateľná. Každý vojak má svoj inventár, kde zmestí obmedzené množstvo vecí. Ak zabijete nejakého nepriateľa, môžete mu zobrať jeho zbraň a všetky veci, ktoré má u seba. Náboje, granáty alebo lekárničky, poprípade prilbu alebo brnenie. Mať prilbu je dôležité a dosť vás ochrániť pred nepriateľskou palbou. To isté platí pre brnenie, no čím viac ťažkých vecí budete niesť, tým bude vojak pomalší a ľahšie sa unaví. Nosením raketometu a 10 rakiet sa vojak bude sotva hýbať, no pre tanky bude nebezpečný. Keď máte 2 zbrane a vojak už nemá miesto v inventári, pri nasadnutí do vozidla alebo veže aktuálnu zbraň odhodí, čo je dosť blbé. Potom ju musíte hľadať, kde ste ju odhodili a ak vystúpite pri nepriateľoch, tak zistíte, že nemáte čím strieľať. Pri zranení sa život vojakovi po chvíli automaticky začne obnovovať, no lekárničkami sa dá rýchlejšie vyliečiť aj počas boja. Aj vozidlá a tanky majú svoj inventár a palivo a systém poškodenia. Niekedy nájdete opustený tank, ktorý nemá palivo. Ak nájdete kanistre a doplníte mu ho, môžete ho použiť. Inokedy bude mať zničené pásy alebo delo a ak budete mať opravárenskú sadu, môžete ho opraviť. Môžete kradnúť nepriateľské tanky tak, že prinútite posádku vysadnúť, najlepšie molotov. Ten budete mať ale len v jednej misii, takže radšej použijte tank s prieraznou muníciou, ktorá ho síce poškodí a zapáli, no nevybuchne a vy ho môžete opraviť a privlastniť si ho. Výbušnou muníciou sa oplatia ničiť menšie vozidlá, tanky a pechota, keď je zalezená v nejakej budove. Tanky sú vpredu niekedy nezničiteľné a môžete po sebe navzájom vystrieľať aj 30 striel a neurobíte si ani škrabanec. Ja som používal jeden tank na odlákanie pozornosti a druhým som nepriateľov obišiel a zaútočil na nich zozadu. Tým im uštedríte najväčšie poškodenie. Najlepšie je aj tak protitankový granát, ktorý tanky zničí okamžite. Nevýhodou je, že sa s vojakom musíte k tanku približiť veľmi blízko. Raketomet je dosť nepresný a nie vždy poškodí či zničí tank. Vždy na neho strieľajte buď z boku alebo zozadu. Najlepšie sú hlášky, keď sa vojak netrafí raketometom, že mu niečo spadlo do oka. Priame ovládanie vašho vojaka alebo vozidla je skvelé. Ovládate ho šípkami a myškou mierite a strieľate. Tank môže ovládať v pohode a jeden človek, no nezastane naraz všetky funkcie a keď bude prebíjať, nebude môcť otačať hlavňou alebo jazdiť. Najlepšie je ich mať 3 plus veliteľa, vďaka ktorému budete mať väčšiu presnosť. Menšie vozidla som moc neskúšal, pretože v nich vás môžu nepriatelia hneď zabiť a neposkytujú žiadnu ochranu. S priamym ovládaním vojaka sa cítite, ako by ste hrali strieľačku zhora. Môžete si nabiť zbraň, časovať a hádzať granát, takže vybuchne kedy vy chcete, aby nepriateľ nestihol ujsť a medzerou môžete rýchlo zaľahnúť. Takisto sa snažte využívať rôzne malé stromy či kriky, schovávajte sa za nimi a využívajte moment prekvapenia. Dá sa nastaviť aj chovanie jednotky, nestrieľanie, opätovanie streľby a voľná streľba.
Čo sa týka zbraní, najlepšie sa mi strieľalo z ľahkých guľometov, keďže boli najpresnejšie a mali najviac nábojov, potom M1, ktorá má pri prebíjaní charakteristický zvuk a snajperka, vďaka ktorej môžete ľahko zlikvidovať napríklad nepriateľské guľometné veže z diaľky. Deštrukcia je luxusná a bola radosť ničiť všetko naokolo. Výbuchy sú skvelé a po boji zostane na teréne veľa kráterov, trosiek, zničených budov a vrakov tankov. S tankom môžete prechádzať cez budovy a v podstate cez všetky objekty a steny, takže si môžete vytvárať nové cesty a prekvapiť tak nič netušiaceho nepriateľa. Houko má niekoľko chýb, je tu problém s nastavením ovládania, keď si ho chcete zmeniť, tak ostane pôvodné. Dá sa to obísť tak, že si nájdete súbor s ovládaním v adresári s hrou, tam si dáte klávesy aké chcete a súbor označíte iba na čítanie, aby ho hra nemohla prepísať. Potom ale už v hre nič nenastavujte, pretože by vám spadla. Ďalším problémom je rozlíšenie. Ak chcete 4K, tak ho musíte taktiež prepísať v adresári, no ikonky a interfejs sa mi nepodarilo zväčšiť, tak som hral len vo Full HD. No vždy, keď som chcel zapnúť hru, musel som aj v systéme nastaviť rovnaké rozlíšenie. AIčko je veľakrát hlúpe a tupo za vami beží a nechá sa zabiť. Niekedy ma prekvapilo a obklúčilo z dvoch strán, takže som nemal šancu sa obrániť. Ak ste v tanku, dokážete si k sebe natiahnuť celé vojsko, ktoré po vás pôjde až samovražedne. Vojaci budú mať v rukách protitankové granáty a keď ich zabijete, tak vybuchnú. Veľakrát po vašom tanku strieľajú, pritom je to zbytočné a len prezradia svoju pozíciu. Stealth tu moc nefunguje, je tu len jedna misia, kde ho využijete, no v podstate môžete strieľať z normálnej hlučnej zbrane a nepriateľ si to väčšinou nevšimne a to nie je až tak ďaleko od vás. Nemôžete využívať budovy a strieľať z vyššieho poschodia. Napríklad by som si dal snajpera do veže v strede námestia, no nepodarilo sa mi ho tam dať. To môže len nepriateľ a veľmi zle sa likviduje, keď je taký zakempený. Hra je rozdelená do 4 kampaní, každá má 5 až 6 misií. Zahráte si za Rusov, Veľkú Britániu, USA a Nemecko. Misie sú veľmi rôznorodé a každá ma veľmi bavila. Každá z kampaní je nahovorená dublerom so špecifickým prízvukom v angličtine, takže ľahko odlišíte ruskú alebo nemeckú angličtinu, takisto ako anglický či americký prízvuk. Hru som dohral približne za 16 hodín na strednú obťažnosť, čo mi prišlo málo a kľudne by som bol rád za viac misií. Sú tu aj bonusové, ktoré vás na ďalších pár hodín zabavia. Kampaň za Rusov sa odohráva na Ukrajine, kde sa aj teraz bojuje. Prvá misia je extrémne ťažká a otestuje, či ju budete hrať ďalej alebo kvôli vysokej obťažnosti hru vypnete a odinštalujete. Odohráva sa v máji 1942, ruské jednotky bojujú v meste Charkov proti Nemcom. Tí si vezú veľké množstvo tankov vlakmi, takže tie im musíte zničiť. Prvá misia sa odohráva v dedine Čepel. Budete mať len jeden tank a niekoľko vojakov. Proti vám bude dedina plná nepriateľov s množstvom tankov. Vašim cieľom je zničiť všetkých Nemcov, všetky červené body na mape. Celá misia sa dá prejsť s jedným tankom, len si musíte dať pozor na prichádzajúcich vojakov, ktorí majú protitankové granáty. S tankom si prehoďte strely na výbušné a zničte prvé obranné stanovisko. Aj keď vám poškodia pasy, tie sa dajú opraviť. Nemci prídu s posilami a niekoľkými tankami, takže ich bude ako mravcov. V druhej misii musíte zachrániť výsadkárov a pomôcť im utiecť pred nemeckým útokom. Tu budete mať zo začiatku len 2 vojakov. Môžete sa k nepriateľom preplížiť a postupne ich pozabíjať. Tretia misia je veľmi dlhá a náročná. Odporúčam najskôr zlikvidovať všetkých vojakov na mape. Máte ísť síce nepozorovane, no potichu sa táto misia odohrať nedá. Po stretnutí s kontaktom máte ešte pár minút, aby ste nasadli do vlaku. Nepriateľov je hrozne moc a odbiť sa nedajú, a keď ich predtým nezabijete, tak sa do vlaku nemáte šancu dostať. Štvrtá misia sa odohráva na vlakovej stanici. Tu si vyskúšate trochu komornejšiu misiu a budete zostreľovať guľometné hniezda na veži snajperkou. Znovu vyčistíte celú mapu od nepriateľov a napojíte vlak na raketomet. Potom postupne prepínajte koľajnice, aby ste nasmerovali vlak von zo stanice. Dajte si pozor na to, že sa vlak môže vykoľajiť a to znamená koniec misie. Ukradnete si Kaťušu, čo bol Stalinov orgán. Veľmi nebezpečný raketomet s doletom vyše 8 km. V poslednej 5. misii si Kaťušu vyskúšate v stanici Príšip. Toto bude veľmi ťažká dlhá misia. Najskôr musíte zlikvidovať predsunutú hliadku, kde je guľomet, ktorý môžete neskôr použiť na nepriateľský vlak. Potom trpezlivo vyčistíte stanicu, kde musíte priviesť Kaťušu. Veľká časť nepriateľov sa dá zlikvidovať zničením vlaku. Tlaková vlna urobí svoju prácu. Keď bude Stalinov orgán na mieste, môžete z neho vystreliť a zničiť všetky tanky v nemeckej základni a pokochať sa krásnymi výbuchmi.
V anglickej kampani hráte za Komando. Tieto misie mi pripomenuli sériu Commandos a sú v podobnom duchu. Hlavným cieľom je nájsť strelu V3, ktorú vyvinul nemecký vedec Werner von Braun. Má ohromný dolet a keby bola použitá na nejaké americké veľkomesto, straty na životoch by boli ohromné. Prvá misia sa odohráva v noci v Dunkirku na severe Francúzska. Začínate v člne s jediným vojakom. Máte len pištol Velrod s integrovaným tlmičom. Pri majaku je reflektor a loď, ktorú musíte zničiť, ale najskôr vyčistíte oblasť od nepriateľov. Prvých odporúčam zabiť potichu a zobrať im zbrania a muníciu. V majaku sa schováva veľa vojakov, tak si na nich počkajte až vylezú. Loď môžete zobrať a aj torpédami zničiť nebezpečnú platformu, ktorá na vás strieľala. Potom sa vylodíte na pobreží a musíte zničiť 2 ťažké delá a majak. Do dela sa dá tiež nasadnúť a s ním zničiť jedno delo a majak. Druhé delo potom zničíte dynamitom a máte vyhrané. Druhá misia sa bude odohrávať kúsok na juh od Dunkirku v jednom francúzskom meste, kde musíte kontaktovať odboj. Mesto je plné Nemcov, takže to bude ťažké. Hneď na začiatku môžete zničiť prechádzajúcu hliadku a pri kostole ukradnúť obrnený transporter. Vďaka nemu zničíte ľahko ďalších nepriateľov a uľahčí vám to aj celý nasledujúci prechod. V strede mesta musíte oslobodiť Odetu Viarovú. Potom zničte most, aby ste mohli ujsť loďou. Môžete využiť artilériu, ktorá je veľmi chabo bránená. To zničte most a aj všetkých ostatných nepriateľov, ktorí by vám chceli uškodiť. Tretia misia je tiež skvelá. Ste v močiari a máte len troch vojakov a musíte obsadiť miesto, kde dopadla raketa V3 a z nej zobrať navádzací systém, aby sa nedostal do rúk Nemcov. No zistíte, že ho už niekto zobral a dostihnúť konvoj môžete len, ak prídete močiarom. Ten je veľmi zradný, môžete sa utopiť, takže opatrne hľadajte cestu. Štvrtá misia je náročná, máte len 4 hodinu, kým dorazí konvoj, takže musíte rýchlo jednať a zablokovať mu cestu. Na kladiach bude stražiť niekoľko obrnených vozidiel, armáda vojakov a jeden tank, ten sa mi podarilo zničiť molotovom. Piatá misia je opäť v noci, musíte signalizovať pilotovi, kde má pristať a naviesť ho na pole. Donesiete tam drevo, ktoré oblejete benzínom a ten zapálite. Dajte si ale pozor na nemecké hliadky, ktoré budú po ceste prechádzať. Posledná misia je na letisku. Navádzací systém ste dali pilotovi a ten s ním musí odletieť. Takže sa musíte nejako dostať na ťažko stražené letisko a vyčistiť ho od Nemcov. A ste len 2 vojaci a pilot, takže tu bude veľmi náročná misia. Nájdete tu 2 tanky, no sú bez paliva, takže ak ich chcete použiť, musíte im doliať benzín. Ale neodporúčam ich používať, pretože všade okolo sú skrytí borci s raketometmi, takže radšej choďte po svojich. V hangári sa zle bojuje, pretože sa kamera nedá vybrať úplne podľa vašich predstav, no s priamym ovládaním vojaka sa to dá zvládnuť. Nakoniec musíte obraňovať pilota pred vzlietajúcimi nemeckými stíhačkami používaním protilietadlových kanónov. Americká kampaň je klasická a pripomenula mi Medal of Honor, Call of Duty či Bratstvo neohrozených. Odohráva sa v septembri 1944 okolo holandskej obce Nijmegen. Američania mali neúspešný výsadok, pretože Nemci ich lietadlá zostreľovali protilietadlovými delami. Zo začiatku hráte len s jedným vojakom a musíte ostatných výsadkárov zachrániť. Nájdete zbraň a postupne budete likvidovať Nemcov zakempených za delami a stražiacich protilietadlovú techniku. Snažil som sa tu používať miny, ale raz sa mi podarilo naviesť na ňu nepriateľský tank. Sú to aj protipechotné miny, no tie som nepoužíval. S vojakmi, ktorých ste zachránili, sa musíte dostať do Nijmegenu a vyčistiť ho od odstreľovačov a granátnikov. Tí sú zalezení v budovách, takže ich postupne budete musieť ničiť. Pomôžu vám aj spojenskí vojaci, ktorých ale nemôžete ovládať. Tretia misia je veľmi náročná. Máte síce 2 tanky Sherman, no nepriateľa majú tak 5 krát viac tankov, granátnikov a raketometníkov. Musíte vyčistiť predmestie obce od tankov a nepriateľov. Sú tu míny, tak si musíte dať pozor, kadiaľ idete. A radšej si vyčistíte celú prednú oblasť, aby vám pri ústupe nepriateľia nevbehli do chrbta ako mne. Po príchode do predmestia do neho prídu ďalšie tanky, tak radím ústup, pretože aj pechoty bude hrozne moc a je nebezpečná. Rozlezie sa do všetkých strán. Štvrtá misia je opäť komornejšia. Máte len 3 vojakov, s ktorými musíte zničiť delostrelstvo. Potichu sa k nim musíte preplaziť a dynamitom ich zlikvidovať. V poslednej 5. misii musíte obsadiť 2 mosty proti nemeckej armáde. Prídu aj tanky, takže uchmatíte nepriateľom aspoň raketomet a pripravte sa na najhoršie. Ľavý most potom vyhodíte do vzduchu, no obrana pravého mostu bude ešte ťažšia. Dobré je, že nemusíte všetkých zlikvidovať, len počkať na spojenecké stíhačky.
Posledná kampaň je za Nemcov a točí sa okolo tanku Tigra. Úvod je dosť ukecaný a Nemec dosť pomaly rozpráva po anglicky. Prvá misia je ale veľmi jednoduchá. Musíte rýchlo schovať tanky pred spojeneckými stiačkami, aby vás nevideli. Potom pôjdete s vojakmi zničiť radiostanicu a obsadiť most. Druhá misia sa odohráva na ceste do Villers-Bocage, týždeň po vylodení v Normandii, kde prepadnete konvoj. Máte k dispozícii len 2 Tigre a niekoľko vojakov a nepriatelia budú mať hromadu tankov. Tretia misia bude v podstate tanková vojna v meste. Máte len jedného Tigra, no ak nezničíte nepriateľské tanky, môžete používať aj tie. Pri konci misie sa vám Tiger pokazí, preto musíte presadnúť do iného tanku a uísť, pretože nepriatelia sa blížia. V štvrtej misii máte opäť len jedného Tigra, s ktorým musíte zničiť obranný perimeter pred mestom Villers-Bocage. Vyzerá to jednoducho, no neskôr vás z boku napadne veľké množstvo spojeneckých tankov. No aj tak sa to dá zvládnuť, keď budete kradnúť nepriateľom tanky. Posledná misia je veľmi náročná. V noci sa musíte dostať do mesta, opraviť poškodeného Tigra, ktorého ste tam museli nechať a 10 minút brániť mesto pred armádou spojencov. Ak ustúpite, tak sa misia skončí, preto musíte zostať v strede mesta a obraňovať ho. Bonusové levely tu tiež nájdete a keď prejdete kampaň, môžete sa tu dodatočne vyblbnúť. Rozoberieme len niekoľko z nich. Prvá je tanková bitka, v ktorej musíte udržať pozíciu. Máte tu veľa hračiek, ktoré môžete použiť. Tanky, míny, raketomety, granáty, takže akú taktiku zvolíte je na vás. Ďalšia misia je prepadnutie konvoja a oslobodenie veliteľa. Po ceste budú stále chodiť hliadky, tak si musíte dať na ne pozor. Potom tu je misia, v ktorej musíte infiltrovať nepriateľskú frontu a zničiť im minomety. Máte len jedného vojaka, s ktorým sa preplížite až k nepriateľom a dynamitom zničíte artilériu. Ešte predtým si z nej môžete zastrieľať a pokropiť Nemčúrov. Je tu aj misia, v ktorej ovládate tank a musíte vyčistiť malú dedinu od Nemcov. Veľmi jednoduchý a zabavný level, pripomenul mi prvú misiu za Rusov. Hauko odporúčam, je to výborná taktická stratégia, ktorú môžete hrať po svojom. Dovolí vám vyblbnúť sa na boisku a používať techniku z druhej svetovej vojny. Alebo si zahrajte novšie hry od tohto štúdia ako Faces of War či Men of War.